skoro začal. Divko! Dve lopty za obranu, na Davida, jasné? Nehraj sa z loptu. Víni hlavo, daj mu to tam. Som zapodla, že to je... To tu navrúžim dole, mu dole. A Ivo je v strede. Na loptu! A ty! Na čo máš ruky, Miško? Ty brankár! Poďte sa, poďte sa! Vyhrali to! Hráme ďalej, hráme ďalej, nevadí, pomeď! Nevadí, chlapci, nevadí! Má výborný výbor! Aj, pomori! Výborná výbor! Mačko, mačko! Dobre, dobre, vyslené, Ivo, na svoje, to je on! Čakáme na lopku, čakáme na lopku! To je on! Dobre!
Darko, vybeni si dopredu. Kika! No, si poď na reko, poď sa vermu! Zoberujú Marečku, najmä sme dva neho! Výborné! Dobre! Dobre! Ivo hrá, daj si dole! Ivo! Treba utečiť, treba utečiť! Remčenko! Poď na, do losy! Do losy! Ivo, si! Tu prvú bránu, nie tu druhú! Dobre, Majo! Ruka! Hore, hore! Poď sa mu! Paťo, Paťo! Neboj sa. A máš tam sama Kiku, potom sa otoč, koho máš pred sebou, aby si vedel. Poď tam! Paťo, hore. Pekre! Výborné! Ukazuj sa mu! Dobre, bomba! Pekre! Pekre sa mu! Dobre! Pôjde! Sám! Dobre! Pozdravím sa, pomeň!